Tak v Orlove mi ideš ešte tankovať. Áno, áno. Ideš ešte tankovať, nie? No však v Orlove na pumpách zastavíme. Šleha. Nemám hrať štartovanie cez kable. Nie? Ja sa bojím elektriky. Ja radšej oheň. Nechcem to privolávať, ale... Ale tak máš hasiaci, takže prejistotu. Mám, no, ja mám tiež tam. Nerad by som ho použil. Ale prejistot treba. To videl, ako kamarátovi zhorela. Takže máme minus, dobre? Plus. Tuto máme minus, tuto máme plus. Ideme na to. Necháme chvíľku dobiť. Hej, hej. Nemôžeme hneď. Zaradená, ja to mám na kosačke. To väčšie u kurva zabudnem. Mi z kosačky spadne a sa mi bez vyskorním, že zra. Už máš tú kameru stále? No, teraz som ho zapnul, ako štartujeme. Natáčajte všetko. Kde. To máme len pre nás. Milión ďalší. Není problém, že ja mám 10 litrov benzínu. Hej. No, tak. A druhý som nestihl, lebo Mário ma náhrel. Možno ja mám ináč niečo. Druhý som nestihl na motor. Vojto, však som si vravil minule, že benzín si nedojde ani keby si chcel. A kam ideme teda? Pojdeme do one, do Kostelca. To cez kopec a odtal. A nejdeme na čene tým smerom, ja som tam ešte nebol na tú papárno. Ty. Jak ste vy boli vtedy. Jaj? Musím to pozrieť v telefóne trasu, kde sa tam... Hej, to tam, da. To už mám také zbehané a tu máme také nutné, no. Hej. A mi jedine tá trať pod Maninicou. Však aj tak si chcel ísť do Paprna. No. Ale teraz keď sme tu... No. A potom tam by sme vybehli... Ale to sa nejako nedá tam hore vybehnúť po oné. Ja neviem.
keď tam nebol, tak nemôže vedieť. Ty máš mapy. Ty si hlavný. Ty si hlava. Hodina prešla, ale nič sme nenajazdili ešte. A ešte je dobre teraz, už je konečne svetlo. Ale koľko si nájazd, trošku je tam. No, dávaj. Dobre, dávaj. Ale si aspoň svetlo, to neviem, ak bolo. A teplo je pohľadne. No, a teplo je, že? Fajne, no. Úplne mi je pohľadne, že som do polnoci zapájal vyhrievanie, sedám na kurva toto a nemusím to používať, no. Teplo je. Zdravím z 5, keď bolo. Ja som prišiel o 5. domov dneska. Mario, ináč to správame. Pôjdeme do Šťavníka. No však, akurát sa dívam. Že pôjdeme do Šťavníka, pôjdeme opačne, no? No. Kľúče tam nemáš, počuj. Toto nie. Myslím, že máš dva tu kurva, ako máš jeden iba. A že prečo ti to neštartuje, keď nemáš kľúče? No, dívaj, už aj hodiny máme. No. Až ako už dobilo trošku. No, môžeš, neboj sa, pojď. Ešte nie. Ešte nie. Možno, že keby si trošku pridal. Trošku pridaj, Marika. Pridaj a dieru naštartuje. Plný kotel. Ty to štartuješ do tým? Ja skús mu to nakopnúť. Kedy štartuješ? Čím štartuješ? Kedy štartuješ? Žutým, daj. Zadu? Žutým, no. Ja prstu a žutým. Kaponke a po hentej ceste. Po hentej ceste musíme ísť. Dole, ku kaponke. A tam chcem tam fotky. Tam spravíme fotky. Gente kaponke. Čo? Áno. Ježe sa
Tak to keď pôjdeme, tá príjemná žena tam nosala. No. Dobre, ideme, ti dáme ešte aj túto fotku. Poznačke, stále iba rovno. Odbočiť jen tam, na druhú stranu. Že si po mňa všetko, čo len mám. Stále váham, jak to rieč, či nezmeníš názor snáď. Nemôžem sa predsa večne báť. Ale
trošku. Prečo? A tady to už je nějaké 2-3 km. Dole. Čo, ideme? Či?
lásky dal prvýkrát, do očí sa ti díval prvýkrát. Znášala si sa nad zemou, si jednou dušou zblázněnou, to no prvýkrát, prvýkrát. Vietor a spod kopí kudo prachu dvíha sa a chrbáty koní sa vlnia v ňom spotené. Koľko ešte míl musia prejsť, kým ich cesty skrížia sa, veď majú už nohy celkom unavené, unavené, unavené. Ich telá padajú na zem, unavené, unavené. Nemôžu zabudnúť, prečo chodia sem. Za trochou vody a kúskom jedla chodia už tisíce liet, len tieto dve veci majú v pamäti. Žiadna nenávisť, závisť a hádky medzi nimi nikdy nie, i keď majú už nohy celkom unavené, unavené, unavené.
stačil som vyriec ani prosím, ako na chodníku čistiť ulic so mnou zametá. Nechalo mi doma odkaz, nech sa nehnevám, a že ju to veľmi mrzí. Keď som v zrkadle zbadal svoj obraz, na ňom tisíc rán, asi sa buldozerom po mne vozil. Ale spravil jednu chybu, že si so mnou začínal, denné tréningy urobia svoje. Keď som nabral trochu kuráž, tak som mu hneď zavolal a vyzval som ho na súboje. Bol to zápasník, poráme sa asi milión kýl. Zápasník, zas mama. Bol to zápasník, nestačil som vyriec ani prosím, ako na chodníku čistiť ulic so mnou zametá. Zistil som, že je oveľa lepší ako sú. Dobrý kvér a doň ho napchať slané náboje. Bol to zápasník, poráme sa asi milión kýl. Zápasník uteká, bol to zápasník, nestačil vyriec ani prosím. Chodníku ako čistiť ulic zametá. Na chodníku ako čistiť ulic zametá. Asi vyfasoval novú metlu a tak zametá.